medzinárodnú súťaž. Karpatský medveď prišli traja z najsilnejších, ktorí sú v Európe. Za Ukrajinu Ivan Hryhorovský. Ivanko Hryhorovský. Za Českú republiku Vít Rozlivka. Vít Rozlivka. A za Slovenskú republiku Peter Pinter, víta slovenského pohára za tento rok, rok 2023. Za juniorov je to Ivan Hryhorovský. Štefan Pekivereš. Štefanko Pekivereš. Sambo Slavesi. Samoslav, medzinárodný rozhodca František Heci. A Dano Javor. Ahoj chlapi, držte sa, nezraňte sa. Poprosím, takže ja poprosím na počest pretekárov hymnu Slovenskej republiky. Ďakujeme aj vám, divákom. Prosím pretekárov do rozcvičovne a začíname prvú disciplínu. Prvá disciplína, kladá. Čiže základná váha 110 kg pretekára. Číslo 1, Peťa Pintera. Sledujete súťaž Karpatský medveď. Peťo Pinter, prvý pokus. Áno, Peťo, vynikajúci výkon. Zatlieskajme Peťkovi. Áno, Peťo, zatlieskajme. Ďalší pretekár z českej zeme, Vít Rozlivka. Vítko, poď, môžeš ísť, Vítko. Ideš do toho, Vítko. Výborné, Vítko, je to tam, drž to hore. Pokus platný. No už tu máme za Ukrajinu nášho kamaráta z Užhorodu, z nášho bývalého slovenského mesta, hlavného mesta Zakarpatskej Rusy, Ivana Hryhorovského. Ivanko, dokážeš to? Je to tam. Áno, čiže zvyšujeme kladu. Pokus platný, zvyšujeme kladu na 120 kg, pridávame po 10 kg to prehovorí. A počkáme na ďalší pokus Peťa Pintera s váhou 120 kg. Čiže my vieme, ktorí sa pohybujeme v tejto branži, branži silných mužov, že slovenský rekord dvíhaní kladí oceľovej je 203 kg, ktoré teda dvihol Ferko Pirl na majstrovstvá sveta v Litve pred dvoma rokmi. Výborné, Peťo, drž to. Drž to, Peťko. Pokus platný. Vít Rozlivka. Áno, pokus platný. A už tu máme Ivanka Hryhorovského na klade 120 kg. Ivanko, šláni to tam. Ivanko, je to tam, vynikajúci výkon. No a nakladáme platný výkon, nakladáme 130 kg. Sú veľmi dobre športovo zdatne pripravení vo všetkých športoch. Peťo Pinter nám to ukáže, 130 kg. Ako keby ni šláhne hore, Peťo, drž to. Drž, Peťo. Je to tam, Peťo, vynikajúci výkon, platný výkon 130 kg. Takisto máme vynikajúce pretekára, ktorý sme čakali, sledujeme výkon, áno. Vítko, drž to! Vít Rozlivka, výborné. Ivan Hryhorovský. A Ivan Hryhorovský 130, vieme, že toto není jeho obľúbená disciplína, ale zmobilizuje svoje sily. Ivan, šľahni to tam! Poďme ešte jeden pokus! Áno, Ivanko, není to jeho disciplína, ale museli sme do Karpatského medveďa
túto disciplínu zaradiť. Čiže Ivan má zapísaný 120 kg. Peťo Pinter, zaber Peťko, krásne, áno. Pretočiť na seba. A hore a držať to, Peťo. Perfektný výkon, to som nečakal, Peťo. Už si sa konečne rozcvičil. Konečne si sa prebudil, ďakujeme. Vít Rozlivka, Česká zem, kladá o hmotnosti. Poďme, zatlieskame mu. Áno, zatlieskame. Vítko, dávaj to hore. Ešte máš čas, jedna minúta. Skús to. Ukážeš to, Vítku. Je to tam, skús to, je to tam. Nepokakaj sa, ideš do toho, Vítku. Dávaj, Vítku. Nejde, Vítko, nejde. Zostal na 130. Na čo na to povie Peťo Pinter? Áno, Peťoko, áno. A my zaburácame a zatlieskajme Peťovi. Peťo, ideš na to. Peťo, prímu toho Peťa Pintera. Peťo, staber. Zaber, výborné, rozko, poďme hore. Zatlieskajme. Ešte máš, Peťo, nejde? Dobre, nevadí, Peťko. Nejde, Peťo, dobre, ďakujeme. Aj tak krásny výkon 140 kg. Víza z disciplíny 140 kg. Peťo Pinter. Peťo, ďakujem. Karpatský medveď, prvá disciplína, prvá cena Peťovi Pinterovi. Dobre, minulý rok bol najvyšší výkon 380 kg. Máme prvý, áno prvý, pokus Ivana Hrigorovského, 250 kg. Ivanko, ďakujeme, platný pokus, ďalší pretekár, vy Rozlivka. Vít Rozlivka, 250, vynikajúci výkon. Na už tu máme Peťa Pintera. Platný nahlas. To najlepšie, čo Slovensko má. Slovensko pohári. Nahlási druhý pokus. 280. 280 na logiku. Vít Rozlivka 280. Ivan Hrigorovský si nahlásil 300. Vítko, krásny výkon. Platný pokus. Počkáme, koľko naložíme. Nahlásil. Peťovi Pinterovi. Peťo ide 280, Peťo Pinter, áno. Vieme, že Peťo Pinter 300 kg dá po 3 krátko, 3 opakovania, čiže áno, ale je opatrný, takisto 300. A už tu máme Ivana, sledujeme Ivana Hrigorovského, 300 kg. Ivan 300 kg. Vieme, že minulý rok si dal Ivan 380 kg. A vytvoril si slovenský rekord a ukrajinský rekord. Čiže uvidíme, či to vyškoláš dobre. Takže Vít Rozlivka takisto 300 a Peťo Pinter takisto 300. A tá sa rozhodne, do koho porazí. A výborné, Vítko. Je to tam. No a Peťo to šlahne trikrát po sebe. Peťo, stačí raz. Stačí raz. A je to tu, Peťo Pinter. Poďme na to, Peťko. Krásne, ale je to. Peťo, ty pôjdeš takisto na 400, ešte nebol prekonaný. Ivan Hrigorovský, 320. Ivanko? Výborný, výkonovať. Koľko, Ivan? 340. Vítko, záver, máš krásne tričko. A opri sa do toho, Vítko, nedí to ísť. Ide na toho, držať. Výborné, Vítko, Peťo Pinter, čo na nahni tam tých 420, 400 sa blíži. Dáva! Moment! Peťo, zatleskáme Peťovi! Ako keby to nedal. Koľko? Peťo, ďakujeme, čiže súboj pokračuje. 330 kg. Vítko, áno, 630. Vítko, áno, si štrahať. Odušu spasenú. Poďme na toho, Vito! Vito, nejde to iba, poď ešte skúsiť. Dokážeš to, Vito? Medveďa 10-násobného medveďa karpatského. Ivan, poď! Svet to nevidel, aký je ten Ivan silný. Poď! Je to tam. 40.
sa a čakáme na Peťa Pit teraz. 360. To nám Peťo povie na konkursu rok 2023. A sledujeme jeho výkon. Peťo zabier. Zatrieskajme Peťovi Pinterovi, dajme mu energiu. Peťo, výborné, vidím, že už aj tá 40-tému rekordu, Ivan. Poďme sa ním. 360 už je blízko, 360. Zatrieskajme, dajme mu energiu, Ivankovi. Zatrieskajme, áno. Výborné zápas. Medved, Karpatský, len troška to začervenalo. Čiže ešte tam má rezervu. Peťo Pinter 360. Peťo záber, zatlískajme Peťovi! Peťo, držíš, bomba, Peťo! Dobre ešte, Peťo, bude tých 360. Ako je pripravený na budúci rok? Chceš to, poď! Vydržíme. Chodí, Ivan, ako je pripravený váš manžel na budúcu svojho? Podaj! Peťa Pintera! Peťo Pinter! Peťo, výborné, Peťo, to si nečakal ani tí animy. 380. Potom sa vyžeme. Potom, dobre. Ty si medve Karpatský. Ivan Hrilovský, pozbudíme. Zapískame, vyprosujeme. Ivan Hrilovský! Ivan Karpatský! Výborný výkon. Prečo si si nedal opasok? Preto ma živel. Keď si náš opasok, bude to ešte tento výkon prekonať. Takže pani manželka mu dodala energie, vystískala ho a pôjde to, Peťo, neboj sa. A pripravme si dlane, napojme si do dlany a zatýskame. Peťo, nejde, nejde, nevadí, aj tak krásny výkon, 370, to si nečakal, no a... 390 pre Ivana Hrilovského, no čo poviete? Medveď 10 násobný, medveď Karpatský, možno vyťazí aj v tomto ročníku. A pozrieme sa na to, a Ivankovi zatlieskame, vyborkujeme. Áno, áno, Ivan. Medveď Karpatský ide do toho a zabereme. A my si to bude! Nejde. Na budúce. Počkať musí. Škoda. Nechýbalo. A cenu dozdáva Danka Javorovie a pani Priatkovie. Pani Priatkovie, áno, Ivanko, gratulujeme ti. Gratulujeme a tešíme sa na ďalšiu disciplínu. Na ďalšia disciplína veľmi ťažká a náročná. A je to, sú to kufre, ktoré sa budú nosiť po tejto dráhe. Pozor! A už to tam je víc. Po rozbehu s krutným výkonom. Kufre sa nosia na čas. Ešte. 10 okay. metrov tam. A 10 metrov späť. Rozme do toho, áno. Rozme do toho. Výborné zatlieskáme, vydržíme, áno. To si tam môže položiť, ale musí na čas doniesť kufre. Na čas. Do cíla. Čas je jeden na výkonu. Páta. Končíme zatlieskáme. Máme kampiónu v českej téme. Dobre. Dobre. Takisto. Pripravený? Pripraviť sa. Pozor. Ivan, poď! Ivan, poď, Ivan! Dobre. Ivan, Áno, Peťo, čas ti beží, ideš, Peťo, ideš. Nejde to, Peťo? Nejde to, Peťo má mŕtvy vťahu pretežené. Zápečťa, pán Kojaty, gratulujem, máme ti cenu, áno, medvedníka, krásneho. Ivanko, páči sa?
Gratulujeme. Vycházejí na scénu muži, najsilnější muži Evropy, Karpatskom Medveďovi. Za třetí místo Vít Rozlivka, česká zem. Vít Rozlivka cenu dostává pan Javor, Danka Javorově s paní Priatkovou. Peťo Pinter! Peťo Pinter, pozrite sa reským krokom. No a máme ďalšieho profesionálneho pretekára na európskych a svetových pohároch. Na majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, silný robíš diplom. A do stredu sa nám postaví víťaz Karpatského medveďa za tento rok, Ivan Hryhorovský z Ukrajiny. Ivanko, ďakujeme ti za krásnu súťaž, je to tvoja súťaž, my sme radi a sme poctení, že sme ti mohli pomáhať pri organizovaní tejto nádhernej súťaže. Ivan, ďakujeme, dostávaš cenu od nás, od Slovenskej asociácie Silákov, prvé miesto, zlatá reťaz, hodnote 5000 eur, môjho medvedíka a diplom za účasť. Ivanko, ďakujeme ti, ďakujeme pretekárom, ďakujeme aj divákom, ktorí teda sledovali toto podujatie. No a všetkých vás pozývam tu do týchto priestorov na slávnostné vyhodnotenie Slovenského pohára silných mužov. No a samozrejme potom si dáme aj zádretla víťaza Slovenského pohára Peťa Pintera, ktorý teda ozaj zabojoval a zaslúži si dostať titul profesionálneho pretekára. Ďakujeme všetkým, premiestnime sa tam do tej miestnosti, posadíme sa a budeme jesť a piť a tešiť sa zo všetkých pretekárov. Ďakujem. I'm not going to do it.